Ja mám pocit, Tomi, že ty keby si chcel ešte stále si to vyskúšať, a keď to mať vlasy, otoč hlavu. Tiež sa aj z maličkosti. No čo má na to povedať Miško, ktorý si už 10 rokov odkladá, aby si zväčšil prirodzene, hej? 7. Dnes o 22.55 na Jojke.